Píška voda, Lažany, 24 Spišská Sobota, 27, 24 Kertice, ženy, 25 Spišská Sobota, 26 Chmiany ženy, 27 Koharov, 28 Štvola, 29 Sverčov ženy, 30 máme Chmiany muži, 31 číslo Šarické Michaľany ženy, 32 Kecerovce muži, 33 Hrabovec, 34 Šarické Michaľany, to je muži, Hrabovec a Michaľany muži, 35 Jarovnice, 36 Rokitov, 37 Šarická Poruba, všetko muži, 38 Chmianská Nová Ves ženy, 39 Sveršov muži, čiže ešte nejaké majú prístula, zatiaľ 39 hasičských družstiev. Tak ešte raz. Čiže Terňa, chváliť nebudem až potom, keď to čas. Vždy, keď pochválime to je družstvo, vždy nejaká svola sa nalepí na nohy, na ruky. Takže startujeme hasičky domáce, za nimi Gregorovce.